Krásny pekný podvečer vám prajem, ľudia. Dneska ideme trolovať a som tu na Kveplay, pretože som si uvedomil, že mám tu furt práva. Yo. Nikto to nevidel. Mňa sa tvári, že nikto to nevidel. No proste na Kveplay mám práva, mám tu povolenie na game mod, takže môžem si dať game mod. OK, mám tu ešte nejaký vanish, nejaký nick, takže momentálne teraz som jednak vanishnutý, ale jednak mám aj nick a nevidno môj skin, takže ľudia ma nespoznajú, že trolujem. Aj keď sa veľmi teším na komentáre pod týmto videom, nešikanuj kidy vole. Pretože ja som si mimo video troloval hackerov na 1v1. OK, tak tento je definitívne hacker. Čo teraz urobíš, ha? Ha? Čo teraz? Yo! Čus! Ale to už bola trochu nuda. No a teda na dotazy pár ľudí. Ideme dneska trolovať. Neviem, ja už som taký trolovací veterán. Ja už ani neviem presne, čo mám robiť. Posledné troll video, tuším, bolo vydané asi, ja neviem, pred rokom. Toto je okay, dobre. Toto asi nebol dobrý začiatok. Ale si každý bude mysleť, že trolujem. OK. A spadol typek. Dobre, fajn. Takže OK, ľudia, čím začneme? Sme na Bedwarse, takže tu si musíme dávať veľký pozor, pretože ľudia sú v tímoch. To znamená, že keď urobím nejakú blbosť, nejaký prešľap, tak budem na to trpieť, akože dosť. Ale ja si začnem takými klasickými vecami, že proste zničím im cestu. Áno, proste ide typek, Brumik 45, a si uvedomuje, že nemá cestu. Tak im to zničím úplne, že to nepočuje. Predpokladám, že si teraz ide po aero, tak asi si nejde po nič a jo. Čo robí tento šrác moment? OK, viete čo, ideme na nejaký ďalší tým. OK, tento Kriegrad je už celkom advanced, jo. My mu to urobíme len takýto prešľap, hej, takým úplne malý. A má aj dosť dobrého teammatea, pozrite sa, koľko už toho tu má. OK, takže toho typka si budem trolovať tak, že keď zabezpečí posteľ, tak mu toto zabezpečenie zničím. Ale ešte predtým sa ideme pozrieť, že ak sú na tom typku Tento nevie, kde má hlavu ani mozog, ach bože, a typek spadol. Dobre, OK, môj tím je červený, to znamená, že asi sa nechám zabiť postupne, alebo... OK, dobre, fajn, toto bolo dosť blatantné, ale OK, nevadí, potrebujeme mať ten win, ľudia, nemôžem nechať typka zničiť našu posteľ. OK, takže ja si dám vanish a idem teda, jo, OK, si spadol. Musím sa zamerať vážne len na jednoho typka. OK, toto je môj teammate, jemu budem pomáhať, pretože on si to zaslúžil, lebo on je v mojom tíme. A títo tu, OK, typek postaví cestu. No koha mu tak... Počkaj, on môže stavať, keď ja tu som? Nemôže. Takže OK. A čum. Hej, no tak toto je troll sam o sebe. Takže mne stačí len tu takto stať a týpek proste spadne, pretože je tu moja postava, ktorá ale jebovaný, že ale server to nepovedal. Aha, pozeraj. Tak toto je golden, tak to, OK, no tak to už nemusím ani nič robiť, počúvajte ma. Tak toto je dokonalé, hej, toto je úplne bestové. Oni sa znervujú a on tu skúma normálne techniky, že jak to položiť. Bro. OK, nechám to tam dostaviať. Úplne to isté som teraz urobil so žltými, hej, oni musia byť mentál. Hej, more, počúva, hej, za toto pôjdem do pekla, ja viem, ale proste to je tak hilarious. Oni furt nedokončili tú cestu, oni čo robia? OK, kto tu buduje? OK, tento šrác tu buduje, takže počkaj, ja idem sem. Hej, toto je hrozné, ale proste ja nemusím nič robiť. A typek proste dostane buk a proste spadne dolu. Ach jej, tak toto je akože extrém. Počkaj, teraz ja keby urobím to isté s týmto typkom? Ach nie, toto nevyzerá vôbec dobre. OK, no tak typek povedal, že fajn, vyzabíjal jeden celý tým a typek spadol, proste spáchal samovraždu. Ach jej, toto je hrozné, čo je toto tu? Bum. Hej, ja nič nerobím, ale proste ja ani netrolím to, proste ja len idem sem a typek padne dolu, pretože nemôže položiť blok, to je všetko. OK, takže červený šrác, dobre, je tu. Ale teraz, kde sú zelení? Tu sú zelení, ale počkaj, u zelených môžu urobiť v podstate to isté a sleduj. Hej, viete čo? Ja mám taký návrh. Na budúce video pôjdeme za nejakým streamerom a budeme toto robiť streamerovi, lebo mňa veľmi zaujímajú tie reakcie ľudí. Idem normálne na ďalšiu hru, v tejto ďalšej hre. Skúsim napojiť do nejakého týmu, ktorý, ja neviem, ja sa tu tak unvanishnem, aby som vyzeral ako normálny hráč, pretože v realite oni ma vidia ako Steve'a, alebo ako Alexa. Ja som to testoval, ja som bol na streame nejakého typka, zahral som si s ním jednu hru a on ma videl ako Steve'a, takže ako Steve'a ma vidí každý. Ale čo ten Steve skrýva za permisie, no tak to nikto nevie. A dúfam, že sa to ani nikto nedozvie. Hrám hru so samými Steve'ami a Alexami, takže myslím si, že to bude... Jak noob. Kámo, sleduj. Typek už má nervy. A tento znova spadol, o každý tu padá jak hruška. Pozeraj sa. Kámo, ty máš aké...
Typek ťa preskočil, čo sa tam pozeráš? Až teraz si to všiel. OK, tak myslím si, že si dead. Pekne. Sa rovnako už aj tuto majú premakané. OK, Šrác sa raz musí dostať porážku, kámo. Nemajú nič. Počkaj, čo je vlastne modrý tým? Ani neviem, že tu nejaký modrý tým existuje. Kaktusek, on je so mnou v týme a on má zatiaľ len jeden jediný meč. A modrí sú celkom advanced. Not gonna lie. Oni akurát... OK, enderperla. Damn! OK, tak to sa ti veľmi nevydarilo. Pozeraj sa, koľko ľudí spadlo len kvôli mne. Kámo, toto nebola ani moja chyba, tým a neviem speed bridge. Tak fajn, vyzerá to asi tak, že OK, nie som sám v týme, počkaj, mám, OK, mám vanish, takže ideme. Toto je úplne rovnaká mapa, ha, pozri sa, tu, hej, títo tu šrácovia sú extra namakaní, sleduj. Tak asi veľmi. Šanca to nemôže vyprávať. Ja dostanem ban. Ja vážne, mne to už je jedno. Ja dostanem ban. Teraz definitívne dostanem ban. Čo to robia ostatní? Niektorí ľudia normálne ani nejdu do stredu. Oni sú proste len tu na ostrove a neviem, majú tu nejaké rande. Typek si už dáva veľké pozor, ale... u týchto nebudem blatantný, pretože majú lunár. Takže nebudú najhlubší. Takže akýkoľvek náznak väčšieho trollingu už hneď exposed. Ja celkom dobrý v PvP, takže týchto ľudí asi budem tak trochu vynechávať. A zničím im takto cestu aspoň o 3 bloky, okej. To nie je všimnutelné. Ach ja, až som si otočil mikrofón. Už im asi je niečo. Čo jasné. Mám také blbé tušenie, že je im niečo. Kámo, tu je... to je hrozné. Ok, viete čo, ja idem na Annihilation. Idem mrknúť Annihilation, či tam nie je náhodou nejaký hacker. Koľko je tu najviac? Len som zvedavý, že ako budú... Hej, mne sa zdá, že OK, tak ten trollko je hacker. Hej, mne sa asi zdá, že budem troliť typka je čo, že čo akurát hackujem. Počkaj, ja si to idem potvrdiť, takže počkaj. Potrebujem, aby niekto prišiel do tohto týmu, lebo mne sa veľmi zdá, že tento trollko SK má Killauru. Nechcem ho spochybňovať, ale mne sa to brutálne zdá. Musím tu znova portnúť. No jasné, áno, udierať ho zo zadu, wow. Takže asi to tak vyzerá, že budeme troliť toho, že čo hackuje. Počkaj, TP trollko, mesiac. OK, a teraz asi zomrie. Áno, a zomrel. To je veľmi dobré. Prosím, zabite toho trollka. Áno, tento trollko, pozrite sa, aká... Ach je, toto je viac ako blatantná Killaura. Čo by sme tomuto hackerovi mohli urobiť? Ja by som tu urobil nejaký lavový potok a portol by som ho tam. Počkaj, môžem tu položiť lavu? Ja neviem, či sa to vôbec dá. Nie, nedá sa. Nemôžem pokladať lavu. A môžem pokladať TNT. Tak moment, tak kde je ten trollko? Ja ho idem na to TNTčka. Potrebujem počkať na tú pravú príležitosť, kedy akurát bude. A nie, tu sú ľudia do frasa, nechcem ubližiť len jemu. OK, boom, OK, aj mŕtvy. Nie je mŕtvy. Jemu už asi niečo dochádza, ale vôbec sa mi nepáči, že hackuje. Tak počkaj, tak my ho skúsime dať do modrého týmu, čo s ním urobia. Nie, viete čo? Trebujeme ho niekde dať medzi pumy. Pozrite sa na to. Tento sa mi nemôže vyhrážať, pretože tento týpek už teraz hackuje, takže absolútne nevadí, že OK, ale hej, on má aj nejaký ten, má aj nejakú moc. Pozri sa, on vôbec, mne sa to zdalo, ale alebo absolútne to nedostával žiadne hity, hej, to čo je za hackera? Ja skúsim znova portovať ako niekde do silných týmov, pretože on potrebuje zažiť vojnu. Ach je, dobre, OK, tak tú vojnu zažil. Ja to seru, zase ty svapkidi. Jedna dobrá vec na tom, že ten trollko hackuje, je to, že nikto nemôže viniť mňa, pretože ten trollko sám hackuje. On môže byť taký, že najlepší hacker ever. Tak dostal ban. Do frasa, ja už som si tak myslel, že... on dostal... Dobre, nevadí, skúsime nájsť ďalšieho hackera, alebo neviem... Ach, nie. Ja už som bol taký natešený, že tu budem mať hackera, ktorého môžem trollovať, ale OK, musíme si vybrať ďalšiu obeť. OK, tak toto pán, áno, pán Bart. OK, toto je pán, jo, toto je hacker. Tak počkaj, ja ho takto spustím, aby spadol, yes. Mám hackera, ľudia, mám ďalšieho hackera. Nepustím ťa, nepustím ťa. Nepustím ťa ani náhodou, nepustím ťa, hovorím. Ja ti dám poison, tu máš poison, kámo. Toto máš za to, že hackuješ, Šrác. Tak to má byť. Mesiac, o co ti ide? Že mesiac, Bartik 1-0. Ty máš asi dosť veľkú napom života, keď chodíš na Annihilation hackovať, kámo. Nevadí, ideme na inú hru. To je, kámo, 20 hráčov. Please smoke me. Kámo, ja si ani nechcem predstavovať, čo si chcel preložiť. Please smoke me. Brehu. Amine. Dobre, no tak počkaj, no tak začala fáza 2, no tak idú sa ničiť Nexusy, takže počkaj. TP Amine. Mesiac. Damn. Niž Nexus. Nie, ešte raz, niž Nexus, ne. Please smoke me. To frasa, to čo je za nickname? Kámo, to čo máš za skin? Lekna. Ona bez tak chcela napísať Lenka, ale nevie písať. Hej, toto je úplne, hej, mám, dobre, okej, okay, dám si kreatív a idem troliť. Neviem, či rovnakým spôsobom, počkaj, existujú tu nejaké TNTčka, hej. Myslím, tu dal, ja neviem, TNT proste, na neho spadne proste. Niekto sa už stáva, hej, áno, už tu vidím niekoho, ako sa stáva do stredu. Ale veľmi mu to dlho nevydrží. Počkaj, niekomu tu dám full dia, počkaj, dia? Dám im full diamant, tu takto dám diamant.
A jak si ich nečorkol Asianov? Ja zaujímavé, počkaj, ale nemôže nič kraftiť asi z diamantov, nie? Abo môže? Lebo ja netuším vôbec. Tuším, v tom shope ani nič nejde kúpiť za diamanty. Diamanty sú mu k ničomu úplne. On si ani nevie, že kde dať. Ja po tretí nemám teammatea. OK, len sa zhodneme na tom, že som extrémne zlý troller. OK, ja tu dám takto veľa tých goldov, pretože už to dlho nikto nebol. Tak tu dám polstaka, aj tu dám polstaka. A kto to získa ako prvý, no tak ten je šéfej. Cez moje troly, kto sa tu dostane? Hej, tento typ, ja si tu už robí dvojitú cestu pre istotu. Neviem, čo mu to veľmi pomôže, ale... Kam už nie niekto v strede? Nikto nie je v strede, ale ani sa nečudujem ľuďom, keď sa nemôžu do stredu ani dostať. Pozri sa, koľko ľudí už spadlo do vojdu len kvôli tomu, že som sa im postavil do cesty vo vaniši. Som nečakal, že to pôjde až tak. OK, je tu už červený týpek. A keď si uvedomíš, že koľko má goldov, ja mám 64 dia. Aha, pozri sa teraz tu flexi s tými diamantami, ktoré dostal. Got some money, got some cash. Ja ho musím zabiť. Ja musím zabiť, to nie je normálne. S takými diamantami byť. Tam ma nezaujíma proste. Ja chcem... Počkaj, kde je ten červený týpek? Ten červený týpek, ktorý dostal všetky tie goldy, on musí byť už jaký namakaný. Počkaj, to by bol ten XD pribíňak, že? Kamo, on má všetko najlepšie, sleduj. To by bola dosť veľká hamba, keby sa nedostal do stredu teraz. On ani nevie, že tu má nejakého typka. To čo je za typka toto? Hej, on je jaký sneaky, spooky skeleton, brácho. Ani si ho nevšimol. Aha, teraz pôjde. Niekam si ťa všimol. Hej, ja budem fandiť tomuto. Pozeraj sa na ňo. Však chod zničiť posiel, brácho. Ja zabije. A sleduj. A už vidí. Tak to je. Ja sa stavím, že teraz má úplne najlepšie veci, ktoré môže mať. Ale počkaj, teraz keď sa bude stávať do stredu a spadne s tými všetkými vecami. OK, tak teraz ani nechcem vedieť, že aký musí byť naštvaný. Teraz ani nechcem vedieť, brácho, aké musí mať nervy. Pozeraj sa. A znova, počkaj. Ja ho nechám postaviť nejakú cestu. Ja mám dia, poďte sa podívať na stred. On tu jak teraz flexí s tými diamantmi, čum. On má diamant. OK, oni tu robia teaming, ja neviem, či je toto povolené ľudia. Well, teraz tu tiež máme týchto šracové, čo majú Lunar Clients, ten I'm Pepa a to. Nimi to bude trochu komplikované, pretože oni sú múdri, jo. A teraz sa pozri, jo, teraz im to znova nepôjde. Hej, toto je veľmi zaujímavé, ale stavím sa s vami o všetko, keby sa toto stalo mne, by to bolo úplne hilarious. Ja si tam dole vanish. Čau. Cus. Čo budú oni robiť? Čaute. Nedokážete ma zabiť? Počkaj, dám ti diamant. Diamanti chcete? Tak toto je halus. Prečo ma chcete zbiť, hej? Ja som vám reálne dal teraz diamanty. Nechal som vás vyhrať hru. Ach jaj, dobre, no tak títo sa asi so mnou veľmi nechcú rozprávať. OK ľudia, keď sa vám video páčilo, dajte určite like a odber, sledujte ma aj naďalej a jo, asi tak.